Túto súťaž vám prináša dodávateľ elektriny a plynu Right Power Energy. www.rightpower.sk. Rozprávať sa ideme. Takto to dnes naozaj kombinujem a ja to kombinujem, pretože vy ste počúvali veľmi dlhé obdobie, dá sa povedať, že od 6. novembra to, čo ste počuli, že túto súťaž vám prináša Right Power Energy. A práve už z Right Power Energy ľudia sú tu, takže mi dovolte, aby som privítal Ivanu Janzovú. Dobrý deň. Dobrý deň. A takisto aj Rastia Sobka, ktorý by už mohol byť takým externým moderátorom Rádia Sever. Aha, dobrý deň, no je to tak pravda, bol som mal z piatok, je pondelok, zase som to tak... Pošlám faktúru, dobre? Dobre, to nemusíte. Začiatky sú ťažké, takže tu budeme bez faktúry, ale inak pri tých faktúrach, dobre, že ste to takto spomenuli, lebo to bolo to najdôležitejšie, posielať faktúry. Posielať faktúry na mailovú adresu chcem sa pripojiť @radiosever.sk. Hovorím to v minulom čísle, lebo teda v minulom čase, lebo tie čísla boli podstatné, ale posielať to bolo treba do 9. A to je to dôležité číslo dnes, pretože my do 10. vyžrebujeme šťastného človeka, ktorý získa, a to už môžem nechať na vás, čo získa? 1000-eurový kredit. Kredit a môže si za to kúpiť? Elektroniku. Výborné, sme sa porozprávali, tie jednoslovné odpovede, je to fajn. Takže, tú elektroniku podľa vlastného výberu samozrejme? Áno. Dobre, ďakujem. A čo sa týka tých súťažiacich, máme už nejaké štatistiky, alebo ešte nemáme štatistiky? Tak, štatistiky máme. Finálne štatistiky prezradíme však až po dnešnom dni, pretože ešte dnes dobiehali nejaké faktory, ktoré ľudia cvakli. A môžem však zodpovedne povedať a úprimne, že chcem sa poďakovať za ten obrovský záujem, ktorý naša súťaž vyvolala. A svedčí o tom aj to, že v podstate všetky tie 4 televízory putovali do rozdielnych kútov našej krajiny. Nie kontinentov, kútov, pardon. To až na budúce. Slovenské kontinenty. Áno, do slovenských kontinentov. Prvý cestoval do Svidníka, druhý do dedinky Divina pri Lučenci, tretí išiel do Ružomberku, no a štvrtý do Žiliny. Takže zasiahli sme skoro celú krajinu. Záujem bol skvelý a ja fakt len jedno také, že skvelé veľké ďakujem. Ja si myslím, že kombinácia Right Power Energy a Radio Sever je dobrá kombinácia. No, ja si myslím, že určite áno. Dobre, tak sme si navzájom pomastili trošku ega. Ale teraz sa poďme venovať teda súťaži. Podstatné bolo poslať faktúru zúčtovaciu, tú ročnú, za elektrickú energiu alebo za plyn. To znamená, že vy ste aj elektrikári, aj plynári? Áno, my predávame aj elektrinu, aj plyn, teda obe komodity a preto sme dali príležitosť pre obe komodity, lebo niektoré domácnosti používajú len elektrínu, niektoré len plyn, niektoré aj elektrínu, aj plyn, tak aby tu nebol nejaký diskriminačný vstup, alebo aby proste všetci mali rovnakú šancu, tak sme dali obidve komodity, aj elektrínu, aj plyn. Výborne, to znamená, že viete zhruba aj už také nejaké číslo v tom zmysle, že tá najvyššia faktúra bola nejaká? Alebo sa vrátime ešte, chcem sa pripojiť jeden? Tak tá najvyššia faktúra mala úlohu hlavne v tej prvej súťaži, v tom jarno-letnom kole, kedy sme súťažili vlastne o kredit v hodnote ročnej vyúčtovacej faktúry. A vtedy to vyhrala pani z Martina, ktorej hodnota toho kreditu na tej faktúre, to bola faktúra za plyn a to bolo tuším 861 eur. V tejto súťaži sme tie pravidlá trošku upravili, pretože je zima a jednoducho sme tých ľudí nechceli posielať, fotiť sa vonku k elektromeru, plynomeru. Tak proste sme im to zľahčili, 5 sekúnd roboty, odfotiť faktúru svojím smartfónom, poslať. No a hlavnou cenou je kredit v hodnote 1000 eur na nákup spotrebičov podľa vlastného výberu. No tak to si myslím, že takisto aj táto, keď to predtým bola jarno-letná časť, tak teraz to je jesenno-zimná časť, tak tá je tiež celkom fajn. Uvidíme, čo bude na ďalšiu jar a leto. Určite niečo zaujímavé opäť pripravíme. Tak to sa tešíme. My si teraz dáme opäť muziku a ideme sa pomaly, ale isto chystať na to žrebovanie. A to teda teraz naozaj počúvajte. Držte v ruke telefóny a pre istotu si sadnite, lebo viete, zazvoní vám telefón, nepoznáte číslo, z druhej strany sa ozvú ľudia a povedia vám, že ste vyhrali 1000-eurový kredit na nákup elektroniky, tak to vás naozaj môže posadiť. Tak už si radšej predtým sadnite a vypočujte si dobré veci. Rozprávame sa a rozprávať sa budeme aj žrebovať s Ivanou Janzovou a Rastom Sobkom z Right Power Energy. Vydržte, o chvíľku budeme žrebovať. Túto súťaž vám prináša dodávateľ elektriny a plynu Right Power Energy. www.rightpower.sk. Už je to tu, normálne vám poviem, ja mám trému. Ja teraz mať v ruke to žrebovacie zariadenie a žrebovať,
Ja vám poviem, pán Sobko, aby som nechcel byť vo vašej koži, veď vy môžete niekomu spôsobiť neskutočne veľkú radosť. To dúfam, že spôsobíme, teda nie, ako, že bude kolegyňa, ja len mixujem. Aha, dobre, takže vy ste tu vlastne teraz za DJ-a svojím spôsobom, takže... Áno, taký elektro-DJ. OK, vy mixujete, takže ja to poviem takto pekne po poriadku. Ešte raz v štúdiu teda vítam aj Ivanu Janzovú, aj Rastia Sobka z Right Power Energy. Ešte raz teda dobrý deň. Dobrý deň, želáme. Dobrý deň. A ešte vítam samozrejme aj pani notárku Tatianu Vrlíkovú. Dobrý deň. Ktorá nám osvedčí žrebovanie a ktorá má ten notársky dohľad, takže aby to bolo všetko tak, ako to má byť. A vy, ktorí počúvate Rádio Sever v tejto chvíli, tak naozaj prosím pekne, natiahnite uši najviac, ako to len ide a my poďme na to. Tak, 5, 4, 3, 2, 1, je to tu. Iba vyťahni. Takže ťahám. Áno. A šťastnou dnes môže byť Gabriela Mackovčinová. Gabriela Mackovčinová. Ja teraz hľadám v zozname, pretože my v tejto chvíli Gabriele Mackovčinovej budeme skúšať aj telefonovať. Takže, pán Sobko, ja vás poprosím, čo vy o tom môžete teraz povedať? Ja neviem, ja som... úplne gratulujem úprimne a toto je obrovské prekvapenie, pretože, ako sa hovorí, šťastie chodí po ľuďoch. No, Gabriela Mackovčinová bude mať teda nás rád, že bude mať určite rada, pretože ona je víťazka piatkovej súťaže, kde vyhráva telku, pokiaľ sa nemýlim, a to meno si dobre pamätám, a ešte vyhrala aj hlavnú cenu. Toto je proste... A ona už je na telefónnej linke. Gabika, počujeme sa? Dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. Ahoj, Gabika. My hovoríme Gabika, práve s Gabrielou Mackovčinovou. Gabika, vy ste vyhrali kredit 1,000 eur na nákup elektroniky. Čo vy na to? Čo to nie je normálne. Ja si mám asi väčšie šťastie toto, že wow. Gabika, úprimne sa s vami tešíme. Tak srdečne gratulujem od nás z Right Power Energy. No, my síce gratulujeme, Gabika sa teší, ale teraz musí mať hlavné slovo pani notárka. Či teda prebehlo všetko v poriadku, sa opýtam? Áno, osvedčujem priebeh žrebovania. Ďakujeme veľmi krásne. Teraz je to potvrdené. Gabika, vy máte kredit 1,000 eur na nákup elektroniky. Čo by... Gabika? Pohode, dýchate? Ja som v robote, tak ja som tu zjapala, už keď som vyhrala telku, tak zjapem aj 1000, takže to je super. Takže vy máte telku, vy máte 1,000 eur. Gabika, ja by som potreboval také sluchatka nejaké, alebo... Dobre. Dobre. Ja kľudne darujem potom. Nie, ja nebudem takto ovplyvňovať. Vy viete čo, už ja viem, že to je rýchla informácia, ale čo také by ste asi, viete už, máte rozmyslené, chýba niečo, čo by ste potrebovali pripojiť do elektrickej energie? Asi tablet som strašne chcela, takže asi... Super. To bude aj na 2 tablety. No, to áno. No, minimálne. Alebo na jeden veľký a ten potom prerežete na polovicu. A dá sa na tom, že vraj dobre krájať zelenina a ovocie. Super. Dobre, myslím, že Gabika teda naozaj bude mať pekné Vianoce. Vďaka Right Power Energy, vďaka súťaži, vďaka tomu, že ste sa pripojili. Gabika, vy ste fotili faktúru, akú, elektrínu alebo plyn? To bolo, myslím, elektrike. No to mamina mi proste dala, že vyskúšaj, však čo, že či vyhráš. Tak som fotila rýchlo som posielala na 2-krát. No, som si nebola istá, že či to došlo v poriadku. No, tak parádne. A do akého kúta Slovenska sme sa vlastne dotelefonovali? Žilina. Do Žiliny, takže výborne. Takže Žilinčanka to získala. Pán Sobko, čo k tomu dodať? Neviem, ja sa to smejem, jak tento, proste mám skvelú náladu z toho, lebo toto je úplne super. Táto súťaž je plná pozitívnych zvratov. Keď sme žrebovali tretí televízor, vyhrala tu pani z Ružomberka. Vaša kolegyňa moderátorka aj potom volala, pani bola v Žiline na námestí, do 5 minút dobehla do štúdia, tak sme sa vystiskali. V piatok sme s Martinom Čapom vyžrebovali slečnú alebo pani Gabrielu Mackovičovú, dostala telku. Dnes ju kolegyňa vyžrebovala a získala 1,000 eur kredit. Skvelé Vianoce, proste super. Ako, nemám čo povedať, proste srdečne to želám a ešte možno taká technická informácia. Všetci výhercovia budú teraz v priebehu tohto týždňa kontaktovaní. Chceme to urobiť takým tým vianočným štýlom, to znamená, že stretneme sa u nás v Right Power pri takom štedro popoludnejšom stole, kde proste bude také aj naše úprimné poďakovanie, že sa zapojí do tej súťaže, dáme si taký spoločný obedík a potom odozdáme ceny.
Super, tak to vám v tejto chvíli nemôžem nič iné povedať, len poďakovať všetkým aj z Ride Power Energy a takisto aj pani notárke. Gabika, želáme všetko dobré, užite výhru a dajte nám potom vedieť. Majte sa pekne, všetko dobré. Určite, ďakujem krásne, majte Túto sa. súťaž vám prináša dodávateľ elektriny a plynu Ride Power Energy. www.ridepower.sk